Ďakujem, že si prišiel. Ale? Ty vieš, o čo by som ťa chcel poprosiť. Dobrý deň. Dovidenia. Aby som sa na svadbe nehádal s tvojou matkou. Zvládnete to? Zastavte, vystupujú. Videla ste už niekde člun? Naučím sa to. A na čo sa vám vydal, keď sa budem onedlho zasa rozvádzať ako všetci? Lebo si našla toho pravého. Ak teraz odídeš, tak svadba nebude. Ale kožuch si nechala. Povedal, že tá Norka za to nemôže. Akože za čo? Tak asi za ten náš rozvod. Neviem. Aha. Tak mal na sebe Santa Clausa. Ho, ho, ho. Bohužiaľ, áno. Ja nechcem byť sebecká. Marcela prežíva teraz ťažké obdobie. Po tom rozvode si nevie nájsť nikoho. To zavolo čo? Ty si to počul? Jo, to bola italština. Je tam moja mama na Skype. Ja sa na to nemusím pozerať. Nemusí sa hodiť okolo krku hneď prvému, ktorého stretneš. Kto chce ženu s deckom, keď sú všade naokolo krásne baby, slobodné? Nikto! Čakanie na lásku si treba skrátiť sexom, nie? Nie! Dúfam, že keď sa vydáš, nezačneš byť nudná ako ja. Tatino uletel. Jasné. Čo si ulietáva každý deň. Ale na rogale. Bez vysielačky. Kam?